Čaute kamoši, nachádzame sa v Prahe v Letňanoch, kde sa nachádza jediný simulátor voľného pádu v Českej republike, Hurricane Factory. Dobre zobrať si pohodlné oblečenie a tenisky so šnúrkami, aby vám neuleteli. Na inštruktáži sme sa naučili gestá, ktorými sa budeme počas letu dorozumievať. Inštruktor s vami môže vyletieť až do výšky 12 metrov. Po inštruktáži som dostal kombinézu, prílbu a okuliare, pod ktoré sa inak v pohode zmestia aj vaše dioptry. Let zvládnu aj handicapovaní. Inštruktori majú skúsenosti s lietaním s vozíčkármi, nevidiacimi aj nepočujúcimi. Let nie je vhodný pre tehotné ženy, osoby s poruchami krvného obehu a srdca, s problémami chrbta, platničkami alebo s nejakým iným zranením. Tak bacha na to. To bol úlet, decka. Parádne sme si zalietali. Musím neskromne povedať, že mi to išlo dosť dobre. Ale ak je niekto netrénovaný, môže mať trošku problém so svojím ochabnutým svalstvom, ale nemáte sa čoho báť. Tento tunel je parádna vychytávka pre každého, kto chce zažiť nejaký parádny zážitok. Nezabudnite to vyskúšať a nezabudnite potvrdiť odber na našom YouTube kanále. Adrop.cz. Zážitkové dárky pro chlapy.